Pamätám si, ako sa to otcovi celé začalo rozpadať. Mal obchod, ale nevyšlo to. Tak sa rozhodol, že to skúsi odznova. Kúpil si počítač, skúšal programovanie, tvorbu stránok. Nešlo mu to, bolo to pre neho čisté peklo. Oci, keď budem veľký, chcem robiť veci na počítači. Ako ty. No vieš, nie je to pre mňa nejaké ľahké. Ja nemám takú školu na to, aby som programoval. Skúšal to ďalej, nevzdal sa hneď. Ale čím viac sa snažil, tým viac sa to celé rozpadlo. A ako sa hovorí, po jeho práci ostala len potopa. Tak som si povedal, že to skúsim aj ja. Zapol som počítač a chcel som sa to naučiť. Ale vedel som hrať iba hry. No mal som víziu, čo chcem v živote robiť. No následovali tie isté chyby, ten istý chaos. Mal som pocit, že to nedám. Ale nevzdal som sa. Išiel som na Ostrovského a začal som úplne od začiatku. Učil som sa základy, krok po kroku. Začalo mi to dávať celé zmysel. Veci, ktorým som predtým nerozumel, som zrazu úplne chápal. A postupne to prestalo byť také ťažké. Dnes už programujem, robím vlastné projekty, idem správnym smerom. A teraz ma už čaká iba maturita. Idem ukázať všetko, čo som sa zatiaľ naučil. Aha, už ma volajú. Na jednotku. Ak aj ty chceš programovať a nechceš sa trápiť, odporúčam Strednú odbornú školu informačných technológií Ostrovského 1 v Košiciach.